V stredu 29. augusta sa Pisces 3 a jeho dvaja piloti prepadnú na dno Atlantického oceánu pri nehode, ktorej sa dalo vyhnúť. Táto nehoda vyvolá 76-hodinovú medzinárodnú záchrannú operáciu. Pisces 3 postavila spoločnosť International Hydrodynamic z North Vancouveru v Britskej Kolumbii a bola spustená na vodu v roku 1969. Kanadské komerčné ponorné plavidlo meria 6 metrov na dĺžku, 2 metre na šírku a 3 metre na výšku. Môže vziať 2 členov posádky. Je postavené na prácu a prieskum oblasti oceánu v hĺbke až 1100 metrov. Pisces 3 kúpi britská spoločnosť Vickers Oceanics v roku 1971. Vickers Oceanics má najväčšiu flotilu komerčných ponoriek s 9 ponorkami a 5 podpornými loďami. Ponorky podporujú ropný priemysel na mori vykonávaním prieskumov miest pre nové potrubia a podvodné konštrukcie. Používajú sa na kontrolu a údržbu konštrukcií plošín, potrubí a hlavíc vrtov. Nájdu a vyzdvihnú stratené zariadenie alebo fotografujú stav podvodných častí vrtných plošín. Na Pisces 3 sú pripevnené manipulátory. Sú to mechanické ramená, na ktoré možno pripevniť rôzne nástroje na uchopenie, rezanie, pílenie, vrtanie a čerpanie. Nástroje je možné meniť, kým je ponorka pod vodou. Pôvodne je Pisces 3 postavená s chvostovými plutvami, ale Vickers Oceanic ich odstránil, aby zlepšil prístup a manipuláciu. V útorok, 28. augusta 1973, strávil Roger Melinson deň opravou pokazeného manipulátora na ponorke. Počas opravy vymení poloprázdnu kyslíkovú nádrž za plnú, aj keď by poloprázdna stačila na ďalší ponor. Je to jednoducho dobrý zvyk. Po celodennej a celonočnej práci až do rána 29. augusta začínajú Roger Chapman a Roger Melinson rutinný ponor o 01:15. Pracujú na pokladaní transatlantického telefónneho kábla na morské dno. Ich aktuálna pozícia je 130 námorných míľ juhozápadne od Corku v Južnom Írsku. Chapman je bývalý ponorkár námorníctvu a Melinson je inžinier, ktorý ponorku zrekonštruoval, keď ju dostali z Kanady. Obaja muži sú veľmi skúsení a Melinson pozná ponorku do posledného detailu. Práca je naplánovaná na 20 dní s 8-hodinovými ponormi v ponorke. Trvá približne 40 minút, kým sa dostanú do hĺbky 488 metrov na morskom dne. Pisces 3 používa vodné trysky na skvapalnenie bahna, položenie kábla a následné zakrytie. Je to ťažká a vyčerpávajúca práca zostať sústredený pri takmer nulovej viditeľnosti. Keď striekajú vodné trysky na bahno, zdvihne sa oblak bahna a je takmer nemožné vidieť ďalej než po manipulačné rameno. Posádka to opisuje ako jazdu po diaľnici v hustej hmle a snahu sledovať bielu čiaru. Aby videli cez priezor, muži si kľaknú a dajú si hlavy medzi kolená. Priezor smeruje dopredu a dole k morskému dnu pred nimi, aby mohli vidieť káble, ktoré pokladajú. V jednej ruke ovládajú ponorku a v druhej manipulátor. Vyžaduje si to 100% sústredenosť po celý čas. Aby sa vyhli vyčerpaniu, piloti sa striedajú a často menia pozície. Každých 40 minút čistia vzduch. Ľapnú ventilátor s hydroxidom lítia, aby odstránili oxid uhličitý z atmosféry. A tiež pridávajú do kabíny ďalší kyslík, aby bol vzduch dýchateľný. Ak nečistia vzduch, oxid uhličitý sa hromadí v ich komore, čo ich robí malátnymi a slabými. Počas každého ponoru si tiež vedú videozáznam. Po 8-hodinovej smene začnú títo dvaja muži svoj výstup. O 09:18 po úspešnom ponore dosiahne Pisces 3 hladinu. Títo dvaja muži počujú, ako sa vlečné lano pripája k podpornému plavidlu Vickers Voyager. Hlas cez rádio ich informuje, že vlečné lano je teraz pripojené. Ale správu rýchlo prehluší vysoký piskot. Je to zvuk, ktorý je Chapmanovi a Melinsonovi známy. Už ho predtým počuli. Je to alarm v zadnej sfére samostatnej časti ponorky, ktorá obsahuje stroje a zásobník oleja. Kondenzácia už predtým spustila tento alarm. Zvyčajne sa zastaví hneď ako začne a nie je dôvod na obavy, takže muži ho ignorujú. Ale tento raz sa zastaví a potom sa ten kvílivý zvuk ozve znova, čo nie je normálne. Ťažné lano sa zamotalo do zadnej sféry a násilím otvorilo poklop. Chapman a Melinson počujú zvuk vody valiacej sa cez otvorený poklop, ktorá zaplavuje zadnú sféru viac ako tonov vody. Pisces 3
sa začína preklapať dozadu, keďže váha vody destabilizuje ponorku. Ponorka sa prepadáva pod Waterline Stories a Melinson kričí, aby sledovali hĺbku. Už sú 30 metrov pod hladinou a rýchlo klesajú. V hĺbke 53 metrov sa ponorka prudko zastaví. Nylonové vlečné lano zastavilo ich zostup. Ponorka sa niekoľko okamihov kolíše v morských prúdoch, kým sa muži spamätávajú. Potom sa s vlastným prasknutím lano pretrhne a muži sa rútia ku dnu mora. Keď klesajú, Melinson a Chapman počujú, ako sa z ponorky odlamujú časti. Hlasné praskanie sa ozýva v malej komore, v ktorej sú uväznení. Vypnú všetky elektrické systémy, čo ich ponechá v úplnej tme. Potom uvoľnia štvorstolibrové olovené balastné závažie, ktoré pomáha spomaliť ich zostup. Ústa si napchajú vatou, keď sa pripravujú na náraz. Vata zníži pravdepodobnosť, že si pri náraze prehríznú jazyk. O 0 9:30 sa písky stry zrazí s morským dnom v hĺbke 448 metrov, pričom vyvolá oblak bahna. Ponorka zostáva neporušená. Chapman a Melinson sú stále nažive, ale sú uväznení v sfére s priemerom 1,8 metra na dne oceánu. Pomocou baterky sa zorientujú a potom zavolajú svojej podporné lodi, aby ju informovali o situácii. O 09:45 Melinson a Chapman nadviažu rádiové spojenie s Vickers Voyagerom nad nimi. Dajú im vedieť, že sú v poriadku a v dobrej nálade. Plná nádrž kyslíka má kapacitu vydržať takmer 72 hodín, ale 8 hodín už bolo spotrebovaných, takže zostáva 64 hodín. Muži vedia, že na hladine nie je žiadne plavidlo, ktoré by ich mohlo dosiahnuť. Potrvá najmenej 2 dní, kým sa na miesto dostane akékoľvek užitočné vybavenie. Muži strávia prvé hodiny tým, že sa organizujú a robia si plány, ako prežiť čo najdlhšie. Je tam chladno a vlhko a majú obmedzené zásoby kyslíka. Aby toho nebolo málo, ponorka je obrátená hore nohami. Keď sa už oblak bahna usadil, Melinson posvieti baterkou z okienka a na poli dúfa, že už uvidí záchrannú skupinu, ktorá ich príde zachrániť. Všetko, čo vidí, je slabý lúč svetla miznúci v tme. Oxid uhličitý je ťažší ako vzduch, takže muži ležia na vrchu kabíny, aby dýchali lepší vzduch. Ležia úplne nehybne a nerozprávajú. Tým, že minimalizujú svoj pohyb, dokážu znížiť spotrebu kyslíka. Majú len jeden sendvič a jednu plechovku limonády. Tiež sa rozhodnú nechať hladinu oxidu uhličitého vo vzduchu stúpať dlhšie než bežných 40 minút, aby šetrili kyslík, čo ich robí letargickými a ospalými. Vickers Voyager informuje kráľovské námorníctvo USA a kanadskú pobrežnú stráž o núdzovej situácii. Spoločne koordinujú núdzový záchranný plán. O 10:35 je sesterská loď Vickers Venturer v Severnom mori, keď dostane rozkaz vrátiť sa do najbližšieho prístavu s ponorkou Pisces 2. O 12:00 sa prieskumná loď kráľovského námorníctva HMS Hackett plaví na miesto nehody, aby poskytla pomoc so špeciálnymi zdvíhacími lanami. Námorníctvo Spojených štátov ponúka ponorku patriacu oddeleniu záchrany USA s názvom Curve 3 alebo riadené podvodné záchranné vozidlo. Je naložené do lietadla v Kalifornii. Curve 3 je navrhnuté na zdvíhanie bomb z morského dna. Po príchode do Swansea je naložené na palubu lode John Cabot kanadskej pobrežnej stráže. John Cabot opúšťa prístav a plaví sa k miestu nehody. Na ďalší deň, vo štvrtok, 30. augusta, o 20:15 dorazí Vickers Voyager do Corku a naloží ponorky Pisces 2 a Pisces 5, ktoré boli privezené letecky cez noc. Do 22:30 je Vickers Voyager naložený a smeruje späť na miesto nehody. 3,5 hodiny na to, o 02:00, Vickers Voyager dorazí na miesto a vypustí Pisces 2 s pripevneným polypropylénovým lanom. Počas zostupu sa zdvíhacie lano uvoľní z manipulačného ramena Pisces 2 a záchranné ponorné plavidlo sa musí vrátiť na hladinu na opravu. Pisces 5 je spustený do vody na ďalší pokus o záchranu. Záchranné plavidlo sa dostane na dno oceánu s polypropylénovým lanom a karabínou. Pisces 3 pristal v priekopi a je na morskom dne sotva viditeľný. Pisces 5 pátra, kým sa mu neminú batérie. Vracia sa na hladinu bez toho, aby našiel Pisces 3. Pri svojom druhom ponore o 12:44 Pisces 5 nachádza posádku. Posádka na palube záchrannej ponorky sa pokúša pripevniť lano, ale nedokáže ho pripojiť k Pisces 3. Pisces 5 teraz čaká z Pisces 3. Pisces 2 sa vracia do vody
ale musí byť vytiahnutý späť na palubu kvôli úniku. Curve 3 dorazí na palubu lode John Cabot. Tiež nie je možné ho spustiť kvôli elektrickej poruche. O polnoci na piatok 31. augusta je Pisces 5 nariadené vrátiť sa na hladinu. Vystúpi a pripojí sa k ďalším dvom nefunkčným ponorkám. Keďže sa všetko kazí, záchranný tím začína strácať nádej na záchranu Chapmana a Melinsona. Muži sú teraz v ponorke už 72 hodín. Ich čas sa kráti a žiadna ponorka nie je v pozícii, aby ich dostalo na hladinu. Dochádza im kyslík aj hydroxid litný, ktorý čistí oxid uhličitý zo vzduchu v ponorke. Obaja muži sú prechladnutí, mokrí a trpia silnými bolestiami hlavy. S vedomím 72-hodinového limitu kyslíka si záchranný tím uvedomuje, že majú už len poslednú šancu, ak už nie je príliš neskoro. V sobotu 1. septembra o 04:02 je nasadený Pisces 22. O hodinu neskôr dorazí k ponorke a úspešne pripevní špeciálne vyrobený rozperný úchyt a polypropylénové ťažné lano k zadnej sfére na zadnej časti Pisces 3. Ale Melinson nie je presvedčený, že zdvih funguje. Zadná sféra nie je najsilnejším bodom. Sú vo 4. sfére a je nahnevaný, že ich nezdvíhajú práve tou. Myslí si, že je to nesprávne rozhodnutie. Ale jediný spôsob, ako môže záchranná posádka pripevniť lano, je použiť rozperný úchyt. Zariadenie má dve ramená, ktoré sa otvárajú a zatvárajú ako dážnik. Záchranná posádka vloží západku cez otvorený poklop zaplavenej zadnej sféry Pisces 3. Keď je vo vnútri, ramená západky sa otvoria a zaistia v polohe. O 09:30 začína kurve 3 zostup. O 10:35 dorazí k Pisces 3 a podarí sa mu pripevniť ďalšie vlečné lano k zadnej sfére uviaznutého ponorného plavidla, opäť použitím rovnakého typu špeciálne vyrobenej západky. Keď je druhé lano pripevnené, Melinson a Chapman si rozdelia sendvič a limonádu. Teraz už nemá zmysel to šetriť. O 10:50 sa začína zdvíhanie a hneď ako sa ponorka odlepí od dna oceánu, začne sa prudko kývať a otáčať. Melinson a Chapman sú slabí a dezorientovaní. Točenie ešte zhoršuje ich už aj tak silnú bolesť hlavy. Záchranná posádka v Pisces 2 bezmocne sleduje, ako sa Pisces 3 nekontrolovane otáča a trasie. Premýšľajú, či sa tí dvaja vôbec dostanú na hladinu. Aspoň už nie sú na morskom dne a stúpajú nahor. Vyťahovanie napreduje pomaly, až kým sa ponorka nedostane 106 metrov od hladiny, kde sa zastaví. Curve 3 je zamotaná v vlečnom lane. Pisces 2 pomáha rozmotávať Curve 3 a vyťahovanie pokračuje, kým je dosiahne 30 metrov. Potápači pripevňujú ponorke ťažšie zdvíhacie lana. V sobotu 1. septembra o 13:17 sa Pisces 3 konečne vynorí na hladinu. K veľkej úľave záchrannej posádky sú Chapman a Melinson stále nažive. Potápači sa okamžite snažia otvoriť poklop, aby do ponorky vpustili čerstvý vzduch. Melinson a Chapman sú na konci svojich zásob kyslíka. Počas vyťahovania, ktoré trvalo takmer 3 hodiny, boli silno otáčaní a hádzaní. Búšenie v ich hlavách dosahuje vrchol a teraz potápači nedokážu otvoriť poklop. Je zaseknutý v dôsledku nárazu na morské dno. Záchranná posádka vyťahuje Pisces 3 na palubu lode Vickers Voyager. Trvá takmer ďalších 30 minút, kým sa podarí otvoriť poklop. Melinson a Chapman sa ťažko dostávajú z plavidla. Boli stiesnení vo vnútri. 84 hodín a 30 minút. Prežili najhlbšiu záchranu z ponorného plavidla v histórii. Obaja muži sa z nehody zotavia len s miernou posttraumatickou stresovou poruchou. Chapman sa stane poprednou autoritou v oblasti záchranných ponorných plavidiel a zohráva kľúčovú úlohu pri záchrane 7-člennej posádky na ruskej ponorke AS-28 Prince v roku 2005. Melinson pokračuje v práci pre Vickers Oceanic niekoľko rokov a venuje sa obnovovaniu párnych strojov. On a Chapman zostávajú v kontakte a stretávajú sa každý rok, až do smrti Rogera Chapmana vo veku 74 rokov. V januári 2020. Plná kyslíková nádrž, ktorú Melinson vymenil v ponorke takmer 4 dní predtým, mala približne 12 minút kyslíka.